Hľadáte únik z mesta? Predstavím vám chatu pri Močovskej priehrade vo Zvolení. Chata pozostáva z 2 poschodí. Na prízemí nájdete obývačku s krbom, kuchyňu a kúpeľňu. Na poschodí sú 2 izby a balkón. Vonku si užijete veľkú terasu, krb a pivnicu. V okolí si prídu na svoje tí, ktorí majú radi rybolov, turistiku či šport. Čo poviete? Ideálne miesto na oddych. Ak vás táto ponuka zaujala, rada vám ju ukážem aj osobne. Volám sa Beata Belková zo spoločnosti Pekné reality a nezabudnite nasledovať na našich sociálnych sieťach a na našej webovej stránke.